Prečo sa tak na mňa pozeráš? Návrh na rozvod. Rozvádzam sa. Ak mi dáš šancu, pokľaknem pre tebou s prsteňom, len čo sa rozvede. Keď skončím, po Sandžarovi nezostane ani stopy. Si so mnou? Ja sa o tvoje dieťa postaram. Čo chceš urobiť Sandžarovi v spolupráci s Kahramanom? Uvidíš. Veľvyslancova dcéra. Dnes o 21.40 na Doma a 10 častí v predstihu na Vojo.